V sobotu 7. júla sa v areáli zámku uskutočnilo letné mlynobranie. Podujatie sa realizovalo v rámci projektu Vizio – Pohľad s výhľadom s finančnou podporou Európskej únie, fondu ERDF, štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a zdrojov mesta Holíč v rámci programu Interreg Slovensko-Rakúsko 2014-2020. Pre návštevníkov bolo pripravených niekoľko možností. Tí najmenší sa mohli zabaviť s kúzelníkom Talostanom, ktorý okrem kúzlenia predviedol i bublinovú show či modelovanie s balónom. Dnešný deň na zámku patril aktivite letné mlynobranie, ktorý sa mohol zrealizovať vďaka projektu Vizio. Vizio je projekt, ktorý je zameraný na rekonštrukciu veterného mlyna a súčasťou tejto rekonštrukcie sú aj aktivity určené pre tých našich najmenších alebo mladšiu vekovú kategóriu, deti, mládež, a to je v rámci letného mlynobrania. Pre deti bol prichystaný aj čarodejník Talostan, ktorý si pripravil podujatie pre tých najmenších, a pre tých starších sme mali možnosť uzrieť aj manželov Osičkovi, ktorí sú známi z televízie Šláger a duo Imagine. A ako sprievodný program k dnešnej aktivite bola ľudová kuchyňa folklórneho súboru Valša a takisto aj detské pečenie mini pici, čo mohli vlastne si deti vyskúšať v rámci aktivity letného mlynobrania. Samozrejme, že bolo pre nich pripravené aj Vanadu Bike Zóna, kde sa mohli takisto aj športovo vysúťažiť deti, po prípade prísť si na svoje. Takisto vlastne celý víkend patril kultúrnym podujatiam, pretože aj včera sme zrealizovali Castle Night Party, čo bolo vlastne určené viac menej pre tínejdžerov. Prišli si na svoje hlavne tie staršie vekové kategórie mladých ľudí a týmto možno sme spôsobili aj väčší hluk v areáli zámku, čím sa asi aj ospravedlňujeme ľuďom, pretože táto aktivita trvala do pomerne nočných hodín, ale kultúrne leto by malo patriť všetkým vekovým kategóriám, či to tým najmenším, alebo aj tým starším. Tiež si mohli deti skúsiť, aké je to byť kuchárom a pripraviť si svoju vlastnú minipizzu, alebo sa vyšantiť pri Vanadu Bike Zóne, kde si mohli aj zasúťažiť. Taktiež mohli návštevníci ochutnať špeciality v podaní folklórneho súboru Valša, kde boli pripravené oškvarkové lokše, marhulové buchty s posýpkou, slaninový ochlebník, domáci chlieb s masťou a cibuľou alebo zašubraný regiment. Folklórny súbor Valša prijal pozvanie na letné mlynobranie na zámku. Ponúkame tradičnú ľudovú kuchyňu, to znamená zašubraný regiment, čo sú halušky so slivkovým lekvárom a makom, ale v ponuke máme aj drobné veci, ako je napríklad marhulová létá buchta z drobenku alebo ochlebník. Počas celého dňa sem prúdia davy návštevníkov, ktoré si kuchyňu veľmi chvália a my sa z toho veľmi tešíme. Zároveň vystavujeme tradičné nábytky v podobe, aké kedysi naši starí rodičia využívali vo svojich izbách, ktoré sa takisto stali obľúbenou atrakciou na fotenie, z čoho sa taktiež veľmi tešíme, nakoľko takto predávame tradície ďalej. Nezabudlo sa ani na starších a v podvečer sa predstavili manželia Osičkovi, ktorých mnohí poznajú z televízie Šláger. Manželia pochádzajú z nedalekej obce Lanžhod a Holičanom sa predstavili i na benefičnom koncerte Morava nás nedzelí. Hey, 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 hey
Okrem ľudovej hudby bola pripravená i skupina Duo Imagine, ktorá má v repertoári množstvo žánrov a preto si na svoje prišli priaznivci nielen československej hudobnej scény, ale i tej zahraničnej. Je ve snehu smát, tajit pláč, proč a nač dnes to ví? Že bylo to z lásky, mé zoufalé lásky, ne k ní. Až na vrcholky hor, kde slyšíš vítr hrát, do kraje skalních měst, i hnízd, i hvězd a zatoulaných stát. Až na vrcholky hor. Zábava trvala do večerných hodín a veríme, že areál zámku bude hostiť takéto podujatie aj naďalej. Folklórny súbor Valša tiež všetkých pozýva na svoje vystúpenie. Zároveň si vás dovolujeme pozvať na folklórne slávnosti, ktoré sa v Holíči uskutočnia v amfiteátri 22. augusta 2021. Budeme sa na vás tešiť v mene mesta Holíč a folklórneho súboru Valša.